Vítam vás u mojej ďalšej reakcie. Tentokrát si zareagujeme na youtubera Gúšu a na jeho video odhalenie. Ideme na to. Mám sa odhaliť? Dajte na toto video like a na môj hlavný kanál mi dajte odber a môžeme sa pustiť do toho. Nemám sa odhaliť? Prečo sa mám odhaliť? Ako sa mám odhaliť? Kedy sa mám odhaliť? Našťastie, že si sa odhalil, Gúša. Ďakujem, že si sa odhalil na YouTube. To sú otázky, ktoré si jedného dňa položí asi každý youtuber. Ja som sa rozhodol. No, ja som 3 mesiace dozadu, ja si ešte to teraz pamätám ten dátum, kedy vyšiel môj prvý vlog na mojom hlavnom kanáli, ktorý sa predtým volal Studio Šiša TV. Vyšlo to 8. septembra 2025. Takže tak. Že vám na tieto otázky teraz odpoviem, vypočujem si názory iných youtuberov a potom sa odhalím. Škoda, že v tomto videu nejsom ja. Škoda, že v tomto videu nejsom ja. No, a keby si chcel, tak ti pošlem do ďalšieho dielu hodnotenie vašich YouTube kanálov. Môj YouTube kanál. Takže tak. Myslím si, že si ma ľudia lepšie zapamätajú. Na streamoch sa viac prepojím s divákmi a... No, aj na streamoch to používáš. Už natáčam minútu. Ešte do tejto názvy youtuberov na môj YouTube kanál. Skakuje žiadne hry a proste točí furt jednu tú istú hru a taktiež je dosť Musím povedať, že tento youtuber Gúša točí aj hodnotenie vašich YouTube kanálov. Natáča hodnotenie vašich YouTube kanálov, streamuje a ešte natáča aj Minecraft. Takže tak. aktívny, čo je dosť veľký plus. No, je to plus. To je všetko z tohoto videa. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál. A uvidíme sa ešte u shortu dneska. Čau.